Toto video ti prináša Portu. Online investičná platforma, s ktorou zvládne investovať každý. Zhodnocuj svoje úspory tak, ako už 240 000 klientov na Portu. Alkohol zabíja milióny ľudí ročne. Poškodzuje takmer každý orgán v tele, zvyšuje riziko smrteľných chorôb, podporuje násilie a spôsobuje závislosť. Ak spočítame všetky obete, ktoré má na svedomí, s prehľadom predbehne akúkoľvek ilegálnu drogu. Tak prečo je legálny? Na to sa pozrieme v tomto videu. Alkohol naši predkovia objavili v prírode už veľmi dávno, pretože bežne vzniká pri kvasení ovocia. Existuje tzv. Hypotéza opitej opice, podľa ktorej naši predkovia mohli mierne nahnité ovocie dokonca preferovať, pretože má vyšší obsah cukru a teda aj viac kalórií, čo bolo v boji o prežitie výhodné. Evolúcia postupne selektovala jedincov, ktorí alkohol dokázali metabolizovať napriek tomu, že je toxický, keďže im to umožnilo využiť tento dodatočný zdroj energie. Tento proces zároveň formoval aj dopamínový systém odmeňovania v mozgu, ktorý našich predkov motivoval vyhľadávať energeticky výdatné potraviny, a to je pravdepodobne dôvod, prečo nám alkohol robí dobre. Keďže v minulosti bola konzumácia alkoholu spojená s kalorickým ziskom, mozog si vytvoril mechanizmus, ktorý jeho konzumáciu odmeňuje príjemnými pocitmi. Bol však prispôsobený na nízku koncentráciu alkoholu v náhnitom ovocí, nie na vodku. Najstaršie dôkazy o zámernej produkcii alkoholu pochádzajú z obdobia približne pred 9000 rokmi z oblasti neolitickej Číny, kde ľudia varili alkoholický nápoj vyrobený z fermentovanej ryže, medu a ovocia. Približne v rovnakom čase začali civilizácie v Mezopotámii a Egypte s varením piva a kvasením hrozna na víno. Ako civilizácie rástli, sa postavenie alkoholu postupne upevňovalo. Okrem svojej opojnej funkcie mal totiž alkohol aj praktické výhody. Na rozdiel od čerstvého ovocia alebo obilia mohol byť skladovaný dlhšiu dobu bez toho, aby sa pokazil. Ďalšou výhodou bolo, že bol často bezpečnejší na pitie ako voda. V minulosti boli zdroje vody často kontaminované. Alkohol zabíja baktérie už pri nízkych koncentráciách a preto na miestach, kde nebol spoľahlivý prístup ku čistej vode, ako napríklad v mestách alebo aj na námorných výpravách, bolo pitie minimálne nariedeného piva alebo vína doslova nevyhnutné. Mimo toho, že alkohol pomáhal udržiavať ľudí nažive, ich samozrejme aj spájal. Alkohol uvoľňuje sociálne interakcie a preto v tomto smere už dávno mohol byť prospešný pre vytváranie silnejších väzieb v rámci komunít. Spoločné pitie malo často aj rituálny alebo náboženský charakter. Jeho negatíva boli samozrejme zreteľné už dávno. Už starí Suméri varovali pred opilstvom a Gréci tvrdili, že alkohol oslabuje myseľ a vedie ku zlému rozhodovaniu. Napriek tomu bol neoddeliteľnou súčasťou života. Nielen kvôli svojej schopnosti konzervovať potraviny a poskytovať bezpečnú tekutinu na pitie, ale aj preto, že sa stal kultúrnym a spoločenským fenoménom, ktorý sprevádzal ľudí od staroveku. Ďalší veľký zlom nastal s príchodom priemyselnej revolúcie. V priebehu 18. a 19. storočia sa v mestách začali hromadiť milióny ľudí, ktorí sa tam presúvali za prácou do tovární. Dlhé hodiny v práci a mizerné podmienky však viedli k tomu, že sa pre únik z reality často obracali na alkohol. Priemysel navyše umožnil masovú výrobu tvrdého alkoholu, ktorý bol dovtedy považovaný za luxus, no zrazu bol lacný a dostupný. Opilstvo sa stalo bežnou súčasťou života pracujúcej triedy. Napríklad v Británii počas tzv. Gin craze v 18. storočí vybuchla popularita lacného džinu, čo viedlo k viditeľnej degenerácii spoločnosti, nárastu kriminality, násilia a prostitúcie. V USA sa situácia vyvíjala podobne. Opilstvo bol veľký problém a mnohí ho videli ako koreň všetkého zla, najmä ženy a nábožensky orientovaní ľudia. Vznikali hnutia, ktoré sa najskôr iba snažili robiť osvetu, no postupom času tlak silnel, hnutia naberali popularitu a žiadali úplný zákaz alkoholu. Podarilo sa im to dosiahnuť v roku 1920, kedy USA zaviedla prohibíciu, úplný zákaz výroby, predaja a distribúcie alkoholu. Myslelo sa, že tento radikálny krok vyrieši problémy spojené s nadmerným pitím a predstavovali si budúcnosť bez kriminality, násilia a závislosti. Ale nevydalo. Namiesto toho, aby prohibícia vyriešila problémy spojené s alkoholom, vytvorila ešte horšie, pretože ľudia neprestali piť. Po celých Spojených štátoch vznikali tajné bary. Mafiánske organizácie ovládli nelegálnu distribúciu alkoholu a vytvorili rozsiahle kriminálne siete. Prohibícia tiež znamenala, že vláda stratila kontrolu nad kvalitou alkoholu a mnohí ľudia sa otrávili nápojmi, ktoré obsahovali metanol alebo iné toxické látky. Aj keď vláda nasadila tisíce agentov na vymáhanie zákazu, bolo prakticky nemožné zastaviť čierny trh a bolo čoraz jasnejšie, že prohibícia neprináša očakávané výsledky. Nakoniec po viac než 10 ročí chaosu bola prohibícia v roku 1933 zrušená. Spojené štáty neboli jedinou krajinou, ktorá sa pokúsila zakázať alkohol. Fínsko, Kanada, Rusko a niekoľko ďalších krajín tiež zaviedli rôzne formy prohibície, ale všetky čelili podobným zlyhaniam a vo väčšine prípadov vlády dospeli k rovnakému záveru. Prohibícia nezabráni ľuďom piť, len zmení, kto z nej bude kešovať. Alkohol je jednoducho príliš vritý do spoločnosti na to, aby sa dal zakázať, aj keď vieme, že je škodlivejší ako mnohé ilegálne drogy.
Je to kultúrna tradícia, ktorá sa predáva tisícky rokov a často je aj spojený s národnou identitou, ako napríklad pivo v Česku, whisky v Škótsku alebo sake v Japonsku. Aj keď vieme, že je zodpovedný za množstvo úmrtí, väčšina ľudí ho konzumuje s mierou, bez závažných následkov, čo je síce stále viac škodlivé, ako si uvedomujú, ale nie drasticky a nie hneď. Samozrejme jedným z najväčších dôvodov, prečo alkohol zostáva legálny, sú peniaze. Alkoholový priemysel každoročne celosvetovo generuje príjmy v stovkách miliard eur a už sme zistili, kde sa tieto príjmy presunú, ak sa zakáže. Slováci v priemere vypijú 10,5 litra čistého alkoholu ročne, čo je v prepočte približne 26 litrov vodky alebo viac ako 400 pív. Česi sú na tom ešte horšie s priemerom 13,3 litra. Tento zvyk nás teda ročne vyjde na stovky a možno aj tisíce eur. Keby si peniaze, ktoré dá priemerný Slovák na alkohol, radšej investoval, za 10 rokov by si z portu mohol mať 12 až 20 tisíc eur. Ak sa však piatkového pivka vzdávať nechceš, je dobré vedieť, že z portu dáva investovanie zmysel aj s malými čiastkami, napríklad 20 eur mesačne. Keď sa naviac registruješ cez odkaz v popise, k prvej investícii dostaneš bonus 20 eur. Z portu to zvládneš jednoducho a investuješ bez daňových dopadov. Ak nevieš ako začať, portu to vyrieši za teba. Dobrú noc.